Pekný deň, vítajte v téme. Štvrtá vláda Roberta Fica má za sebou 100 dní. Býva nepísaným pravidlom, že to je maximálny nevyhnutný čas na to, aby sa noví ministri zorientovali vo svojich rezortoch a vykonali všetky potrebné zmeny k tomu, aby krajina fungovala podľa toho, k čomu sa zaviazali v programovom vyhlásení vlády. Aby sme sa podľa vládneho trojlistka mali pokojnejšie, bezpečnejšie a lepšie. Premiér sa pochválil tým, že za prvých 100 dní sa jeho vláde podarilo presadiť rekordne veľa zmien. Schváliť rozpočet, pomoc hypotékami, kompenzovať ceny energii, 13. dôchodok, vznik nového ministerstva. Vláda chcela expresne rýchlo presadiť aj zmeny v trestnom zákone a zrušiť UŠP. Tu však narazila na tvrdý odpor opozície aj verejnosti na námestiach. Opozícia naopak nešetrí kritikov, hovorí o najhoršom rozpočte, stagnácii zdravotníctva a únose právneho štátu. Za prvých 100 dní čelili odvolávaniu minister vnútra, najnovšie chce opozícia odvolať ministerku kultúry. Koalícia tvrdí, že je vnútorne silná a jednotná. V kontrapozícii s týmito tvrdeniami sú niektoré postoje Andreja Danka. Pohodu v koalícii naštrbujú prezidentské voľby, v ktorých súperia dvaja koaliční lídri. Ani v opozícii však vzťahy nie sú dokonalé. Strany SAS, KDH a PS sa minimálne, čo sa týka protestov, dištancujú od hnutia Slovensko. Ani čo sa týka podpory prezidentských kandidátov, nie sú jednotní. Kým dve strany budú podporovať Ivana Korčoka, s podporou KDH, ktoré sa ešte nerozhodlo, pravdepodobne počítať nemôže. A Slovensko stavia Igora Matoviča. Hodnotenie vlády, vzťahy v koalícii, aj v opozícii, dôchodky, prezidentskí kandidáti. Dnešné témy s ministrom sociálnych vecí a rodiny Erikom Tomášom a predsedom Sasky Richardom Sulíkom. Pani, dobrý deň. Pekný deň želám. Dobrý deň prajem, ďakujem pekne za pozvanie. Som veľmi rád, že ste obaja moje pozvanie prijali. Pán minister, začnem pri vás, poďme hneď na úvod. Ako vy z pozície ministra hodnotíte prvých 100 dní vlády, čo podľa vás vláda spravila najlepšie, možno kde sú nejaké rizika, alebo čo sa možno až tak nepodarilo, a takisto aj z pohľadu vás ako rezortného ministra. Nech sa páči. Ja som spokojný s prvými dňami alebo s tým prvým obdobím, ktoré je takým skúšobným obdobím pre vládu ako takú. Vieme dobre, že zamestnanci majú 90 dní skúšobnú dobu a ministri majú 100 dní. Prečo to hovorím? Pretože naozaj sa nám podarilo viacero dobrých opatrení pre ľudí už presadiť a schváliť minimálne na vláde a väčšina z nich, z týchto našich opatrení, bola jednak vážnymi predvolebnými sľubmi strany Hlas sociálna demokracia, ale aj záväzkou v programovom vyhlásení vlády. Môžem spomenúť, že podarilo sa schváliť konečne tzv. Skutočný 13. dôchodok o výške priemerného dôchodku, ktorý bol vlajkovou loďou programu strany Hlas sociálna demokracia, ale dovolím si povedať aj programového vyhlásenia vlády, takže seniori sa už koncom tohto roka môžu tešiť na ten skutočný 13. dôchodok a každý jeden senior dostane o výške svojho priemerného dôchodku ten 13. dôchodok presne tak, ako sme to sľubovali. A ešte aj v minulom roku, keď sme už neboli schopní legislatívne ani technicky doručiť ten 13. dôchodok, tak sme každému poberateľovi dôchodku doručili príspevok o výške 300 eur, čo je ďalšia významná vec z našej dielne. Ďalej chcem spomenúť rezort práce. Rozoberieme si to, teraz som vás poprosil. Len taký súmar a už potom dám pánovi, samozrejme, poslancovi priestor. Ešte poviem, že z dielne rezortu práce, sociálnych vecí a rodiny, ale aj celej vlády, samozrejme pochádza aj zákon, ktorým dotujeme, respektíve bonifikujeme splátky hypoték. Ďalej sme predĺžili, alebo chceme predĺžiť odvodové úľavy pre potravinárov. Toto si všetko rozoberieme. Pán Sulík, nech sa páči. Takže myslím, že na 100 dní dosť slušný. Nech sa páči, pán Sulík, máte priestor, ako to vyhodnotíte? Pán Tomáš, všetko, čo ste hovorili, to sú rozdávačky peňazí. Rozdávať peňazí vie každý, dokonca aj sociálny demokrat, to nie je žiadne umenie rozdávať peniaze a takto si kupovať voličov. Problém je v tom, že štátny rozpočet má ešte čas, keď bol ministrom financií Igor Matovič, obrovský deficit, čak to bol aj dôvod, že sme sa už na to nevedeli pozerať a odišli sme z vlády. A vy tento deficit nijak neznižujete. Slovensko sa nachádza na gréckej ceste. Za prvých 100 dní sa vám podarilo spraviť napríklad to, nie vám osobne, ale vláde, že dosiahnuť to, že agentúra Fitch znížila slovenskú rating. Ale vrátim sa k tým rozdávačkám. Chcem vám ukázať jeden graf. Toto je pre budúcnosť Slovenska kľúčové. V roku 2004 došlo, alebo začal rásť pomer medzi dôchodcami a ľuďmi v produktívnom veku. Toto je, táto tabuľka je že kľúčová. V 2004 roku 10 pracujúcich muselo živiť
troch dôchodcov. A teraz nasleduje asi 50-ročný nárast. A myslím si, že vy tie čísla, buď ich teda ovládate, alebo určite by ste ich ovládať mali. A v roku 2050 približne to bude kulminovať. A tam už bude na 10 pracujúcich, nie 3, ale 7 dôchodcov, pán Tomáš. Toto je kľúčová vec. Prosím, čoho... ešte uvedte zdroj, odkiaľ je to? Toto sú moje čísla z knihy Odvodový bonus. Tak toto ešte raz ukážem. Ale veľmi podobné, či sa bude ukáda aj pán Vaňo, ktorý sa tomuto zo Slovenskej akadémie vied. Toto je kľúčové. Týchto 50 rokov medzi prvou a druhou červenou čiarou takto prudko bude rásť počet dôchodcov v pomere k pracujúcim. V 2004 roku traja dôchodci na 10 pracujúcich, v 2054 roku 7 dôchodcov na 10 pracujúcich. Teraz v prvom pilieri, prvý pilier je pay as you go, to vy určite viete, ale aj pre divákov poviem, vlastne peniaze, pracujúci, ktorí dnes platia peniaze, odvody do prvého piliera, tie sa im tam nezbierajú, ale sa okamžite vyplácajú existujúcim dôchodcom. A týmito rozhodnutiami, ktoré vy robíte, sú to lacné, populistické, ľudí korumpujúce rozhodnutia, vy docielite akorát to, že o 10, 15 alebo povedzme aj skôr a 5 rokov sociálna poisťovňa bude vykazovať čoraz väčšie deficity. Toto je zásadný problém. Vy sa tu teraz chválite tým, ako ste poškodili našej spoločnosti, pán Tomáš. No, tak ste mi naložili, pán Sulík. Tak ja teda konštatujem fakty. Ale akým spôsobom fakty. Vy za korupciu označujete pomoc ľuďom. Pomoc. Nie, už mi neskáčte do rečí, tak ja sa prispôsobím vášmu tempu, samozrejme. Pán Sulík, viete, rozdiel medzi nami a vami je, že vy len pozeráte na tých ľudí cez excelové tabuľky. Vy ani toho človeka vlastne nevidíte, ale to je taký náš prirodzený, legitímny hodnotový spor. Vy za korupciu označíte pomoc dôchodcom, vy za korupciu označíte to, že my plníme svoj vládny program, veď my sme nejakým programom išli do volieb. My o tom 13. dôchodku takto nastavenom hovoríme roky rokúce a konečne sa ho podarilo priniesť, pretože vy, pán Sulík, vaša vláda na seniorov úplne kašľala. 2 roky tu bola vysoká inflácia, 2 roky tu bola vysoká dôchodcovská inflácia. Vy ste im za 2 roky, za tie krízové roky 2021 a 2022 nedali takmer nič. Musela prísť opozícia, konkrétne ja a strana Hlas sociálna demokracia, aby sme mimoriadne valorizovali dôchodky, ale k tomu sa už vracať nechcem. To je proste ten rozdiel medzi nami. Hovoríte tu niečo o zaťažení verejných financií, to stále vyťahujete, tak sa pozrite na čísla počas vašej vlády, čo ste urobili. Však za vašej vlády stúpol dlh zo 48% na 60%. Zvýšil sa deficit. A čo ste s tými peniazmi urobili? Vy ste ich vyhadzovali v hore komínom, ako sa hovorí, na plošné testovania, samé hlúposti. Pamätáme si tie hádky medzi vami a Matovičom. No to bola jedna katastrofa. Hovoríte, že agentúra Fitch zhoršila kvôli tejto vláde rating pre Slovensko. Vláde. Jasné, my sme 3 mesiace boli vo vláde, alebo 2,5 mesiaca a už kvôli nám to zhoršili. Agentúra to je Fitch ešte, videla rozpočet to je ešte a zhoršila rating. A k tomu rozpočtu sa tiež teda chcem dostať. Teda videla, čo stvárali ešte predchádzajúce vlády v tom roku 2023. Taká je pravda. A teraz vy hovoríte, pán Sulík, o rozpočte, že vy sa nehanbite hovoriť o rozpočte. Vy ste dostali, vy konkrétne, vy a SaS, ste dostali túto novú vládu pod tlak, pretože vy ste síce so stranou Hlas a opozíciou zahlasovali za pád vlády, to už všetci vedia, ale potom ste nezmyselne zahlasovali za to, aby predčasné voľby boli až v septembri, teda 10 dní po páde predchádzajúcej vlády, a tak ste dostali novú vládu pod tlak, čo sa týka rozpočtu. Môžete reagovať, pán Sulík. Viete dobre, že keby v júni sme pán mohli boli pri vláde. Máte v pláne skončiť, lebo už vy dokážete celú rána. Máte slovo, vám dať priestor, ale len poslednú vetu. Viete dobre, že keby boli voľby v júni, ako mali normálne byť, tak je normálne. Rozpočtu. Tak poďme teda, prosím vás, pekne. V podstate, no. Vy ste pre chvíľku povedali, že mi dáte priestor, už tak ani vy to tu nemoderujete. Páči, hej. Sa páči. Poďme naspäť, prosím vás, k podstate veci, lebo vy ste spomenuli úplne všetko. Ešte raz, povedali ste, že ja vidím všetko cez excelovské tabulky. Pán Tomáš, keď chcete riadiť štát a špeciálne verejné financie, alebo keď chcete riadiť sociálnu poisťovňu, ktorá je v podstate len o peniazoch, hej, lebo príjmy sa musia rovnať výdavky. Musíte používať minimálne tie excelovské tabulky. To je, ako nehnevajte sa na mňa, to je tak strašne lacná, populistická hlúposť povedať, že excelovské tabulky sú fuj, keď riadite financie, že teda ešte raz, prosím vás pekne, toto je to,
čo našu krajinu čaká. Traja dôchodci pripadajú na 10 pracujúcich, teda 10 pracujúcich živí troch dôchodcov a toto sa bude výrazne meniť, až to bude kulminovať asi o takých 30 rokov, kedy kedy 10 pracujúci budú musieť živiť 7 dôchodcov a nie troch. Dobre, páni. Na toto, počkajte, ja chcem tú myšlienku dokončiť. Na toto v roku 2005 zriadila vláda Ľudovít Kaník, to bol druhý pilier. Lebo druhý pointa druhého pilieru je presný opak ako prvý pilier. V prvom pilieri, ako som hovoril, tí, čo dnes platia, tak okamžite sa tie peniaze používajú na dnešných dôchodcov. V druhom pilieri nie, tam si každý šetrí pre seba. Vaša vláda, ešte keď ste boli v Smere, systematicky dlhodobo tento druhý pilier likviduje. Teraz ste tomu opäť prispeli, likvidujete druhý pilier. Toto nás čaká. Toto je tak extrémne nezodpovedné, čo vy tu robíte. Pripravuje vláda zmeny, ale tie sú ešte nie jednotné. Toto nás čaká. Toto tu nás čaká. Tento nárast. 10 pracujúcich bude živiť 7 dôchodcov, nie 3. Dobre, poďme teraz na to. Môžeme a vy zničíte druhý pilier, pán Tomáš. A vy, vaša vláda likviduje druhý pilier. Pán, mňa zaujíma. Nech sa páči, pán Tomáš. Pán Sulík teraz už mieša jablka s hruškami, lebo stále vyťahuje tabuľku, ktorá teda poukazuje na zlý demografický vývoj na Slovensku. A nechápem, čo to teda malo spoločné s rozpočtom. Mimochodom, pán Kamenický sa jasne vyjadril, že bude postupne znižovať deficit rozpočtu, má to záväzok. Dobre, keď ste načali ten druhý pilier, že my ho zničíme a tak ďalej. Ja som o tom aj včera už hovoril v relácii a naozaj veľmi korektne chcem o druhom pilieri hovoriť, pretože naozaj je tam 1,8 milióna sporiteľov, je tam 14 miliard eur a treba k tomu pristupovať nejakým spôsobom. Preto sme teraz znížili odvod, pán Sulík, lebo vy ste sa len odmietli baviť a teraz to priznajte, vy ste tak zodpovední, ale odmietli ste sa baviť o úprave rodičovského dôchodku, za ktorý ste nezmyselne hlasovali, aby bol v ústave. To je tá vaša rozpočtová zodpovednosť, ale k druhému pilieru. Dva údaje. Ja naozaj chcem korektnú debatu o druhom pilieri. Žiadne rušenie, zničenie druhého piliera, pretože ani nie je možné ho zrušiť. Odvod. Ešte raz, nie je možné, neskážte mi do reči, nie je možné ho zrušiť, pretože je zakotvený v ústave. 95%, pán král ľudí, 95% ľudí, ktorým je už vyplácaný dôchodok z prvého aj druhého piliera, by malo výhodnejší a lepší dôchodok, ak by ho poberalo len z prvého piliera. To je prvý údaj. Od roku 2015 ľudia už je určitá skupina ľudí, ktorí poberajú takýto kombinovaný dôchodok a 95% z nich by ho malo vyšší, keby ho malo len z prvého piliera. A druhá vec pre týchto obhájcov druhého piliera. Prečo, keď je taký ten druhý pilier skvelý, prečo na západ od nás ho má len jedna jediná krajina v takomto nastavení ako Slovensko a na východ len nejaké pobaltské krajiny a Rumunsko? Prečo je to tak? Prečo ho Češi zrušili po dvoch rokoch? Prečo ho Poliaci a Maďari zrušili? A prečo ho rušíte vy? Ho ruším, pán Sulík, veď vám hovorím, že nie je ho možné zrušiť, lebo je v ústave. My sme sa niekedy dohodli, pravica a ľavica, že do ústavy zakotvíme aj minimálnu mzdu, aj trojpilier vo dôchodkovom systému, aj dôchodkový strop. Čiže nie je možné ho zrušiť. My sme len povedali, že sa pozrieme na výkonnosť toho druhého piliera. Teraz som vám povedal nejaké argumenty. Áno, aj kvôli zásahom predchádzajúcich vlád, ale dal som vytvoriť aj taký modelový príklad. To sa vám určite bude páčiť, pretože viete, že väčšina ľudí po určitých zásahoch bola v konzervatívnych fondoch, ale tí, ktorí chceli riskovať a boli v tých rizikových fondoch, asi 10% ľudí. Tak sa, no dobre, ale ja sa pozriem, ako sa týmto ľuďom darilo. Teraz som to dal vypracovať, že ako sa ľuďom darilo tým, ktorí tak riskovali. Čo mne ako sociálnemu demokratovi a ľavicovi politikovi teraz vadí, že sa automaticky po vašich zásahoch v minulom volebnom období presúvajú ľudia z konzervatívnych fondov do rizikových. Tí, ktorí o tom nevedia, sú presunutí a nie sú tam žiadne garancie, ale ja sa rád o druhom pilieri budem. Pán Tomáš dokáže rozprávať celú reláciu v kuse. Ďakujem pekne, že mám slovo. Otvárate veľké témy. Ešte raz, pán Tomáš. Prvý pilier je, tam to nie sú reálne peniaze, ktoré si tam šetria tí, ktorí dnes pracujú. To je len prísľub od štátu, že milí pracujúci, tu pekne mesiac čo mesiac odvádzaj odvody na tvoje dôchodkové poistenie. Tie peniaze my okamžite minieme, ale tebe dáme prísľub na papieri, že o 30 rokov, keď pôjdeš na dôchodok, ty dostaneš nejaký dôchodok. A čo robia populistickí politici? Tento prísľub stále viac a viac nafukujú, sľubujú tým pracujúcim, alebo už aj dnešným dôchodcom vlastne, stále viac a viac. A potom áno, potom sa stane, že v nejakom momente je prvý pilier výhodnejší, ale tieto sľuby sú nereálne, hlavne keď viete,
že počet dôchodcov sa extrémne zvýši. Extrémne. A toto vy robíte, pán Tomáš. Ja oceňujem, keď vy poviete, že no ja tu chcem serióznu debatu. Áno, ale vy chcete serióznu debatu, ale najprv z večera do rána znížite odvod do druhého piliera. A de facto poškodzujete tých sporiteľov v druhom pilieri. Dobre, to ste spravili. Teraz do toho vstúpim ja. Nepoškodzujeme. Nikto im nesial na majetok. Znížil sa preto, lebo opozícia sa odmietla baviť o inom opatrení. Mám to tu vyťahnuť, pán Sulík, nebudem korektný. Znížili tak ste sa tu teraz netvárte a vy ste populista. Ale opozícia znížila. Bol to súčasť balíčka Lex konsolidácia. Vládno, a nič nekonsolidujete. Nič nekonsolidujete. Ešte aj Európska komisia to uznala ako kompenzačné opatrenia, pretože názor Európskej komisie na druhý pilier je rovnaký. Aby z toho aj diváci niečo mali. Chcete sa baviť o druhom pilieri, tak sa poďte baviť odborne o tom. Ja som od vás čakal. Vy ste mali ostať hovorca, vy dokážete fantasticky rozprávať. Ideme teraz ďalej. Vy už dobre, že idete pred politiky. No už nerozprávajte stále. Čo ste osobní zrazu? Čo ste osobní? Ale ja sa bavím o deficite, ja sa bavím o tomto. A vy začínate byť... Toto nikam nevedie. Že v kuse rozprávate, áno. Poďme ďalej naozaj, aby sme mohli na seba vecne reagovať. Pán Tomáš, áno, v každom prípade vláda sa, čo sa týka rozpočtu, zaviazala konsolidovať na úrovni približne 0,5%. Tiež bola okolo toho veľká diskusia, či je to málo alebo veľa. Dobre, čo sa teda týka, vy ste to tu aj spomínali, že ste vyplatili v minulom roku dôchodcom 300 eur, tam sa o tom bavil, najprv bol návrh 150, potom to prišlo v pozmeňovákom v parlamente ďalších 150, čiže 220 miliónov krát de facto 2, čiže 440 miliónov v januári vláda rozhodla vyplatenie plnohodnotného 13. 603 eur približne, alebo 606 eur. Teraz sa vás ale chcem spýtať, pretože vládny trojlístok sú dve sociálno-demokratické strany a SNS, čiže v podstate sú to strany, ktoré majú viacej dôraz na sociálne záležitosti a sociálne veci. Na druhej strane je, kto je vo vládnej koalícii tým, ktorý naozaj sa na to pozrie, možno ako hovorí aj pán Sulík, cez Excel, aby naozaj ten deficit štátneho rozpočtu enormne nenarastal, aby sme toto všetko, čo ste si dali, bola schopná vláda a štátny rozpočet utiahnuť. No tým garantom je samozrejme minister financií. On má nejaký plán, má nejaké záväzky a môže to aj pán Sulík ako opozičný politik, môže to aj verejnosť sledovať, ako sa mu to bude dariť, pretože je úplne evidentné, že budeme potrebovať ďalej konsolidovať. Ale ešte raz, my sme predsa do volieb išli s nejakým programom. Ak by teda sme neschválili ten 13. dôchodok, tak pán Sulík by tu vyskakoval, prepáčte, zavíral ako čertík z krabičky, že aha, nedali, veď on aj vyskakoval. On urobil, normálne ešte klamal o mne, že ja som vlastne slúbil 13. dôchodky ešte minulý rok a že sme ich nevyplatili, potom sme si to vysvetlili, že to tak nebolo. Slúbil ich pán Pellegrini, no dobré, ale hovorili ste celý čas o mne, pán Sulík, osobne o mne. Áno, beriem späť, slúbil to pán Pellegrini. Tak ďakujem aspoň za túto korektnú poznámku. Ale no len chcem povedať, že sme boli korektní k sebe a neklamali o sebe, ale ešte raz, tak vy v minulom roku kričíte, že prečo ste to nedoručili ešte toho minulého roku a teraz kričíte, že to vôbec doručujeme. Ano. Ešte raz, je to náš program, vy máte možno svoje daňové odvodové koliesko, nikdy ste ho nepresadili, vždy ste sľubovali znižovanie odvodov, boli ste trikrát vo vláde, nikdy ste nepresadili zníženie odvodov, jednoducho vy ste nikdy zo svojho programu prakticky nič nepresadili. Dobre, ďakujem pekne, že mám slovo. Problém je v tom, že vy si takúto populistickú vec napíšete už do programu. To nikdy v programe rozumnej politickej strany nemalo byť, že slúbite. My vám dáme čokoľvek si len želáte, však či to stojí miliardu, 2 miliardy, koho to tu zaujíma. Presne toto robil Igor Matovič, preto sme my odišli z vlády, lebo na túto nezodpovednosť rozpočtovú sme sa už nedokázali dívať a odmietli sme teda za to spolu zodpovedať. Čiže nevyčítajte mi veci, prosím vás, ktoré sa diali potom, ale späť k tomuto. Áno. Jasné, vy ste to nemali mať ani len v programe. Zodpovedná strana si takéto rozdávačky jednoducho nedá do programu. To je ten rozdiel medzi vami a nami. Áno, demokracia je taká, že ľudia skrátka si povedia, ten mi dá viac, ten si ma ide, a ja nehovorím o korupcii, ale o volebnej korupcii, čo je predstavne trochu iné. A presne takto, bohužiaľ, to roky funguje. A posledná vec, čo chcem povedať, k tej konsolidácii. Vy nekonsolidujete, nevyhovárajte sa na Kamenického, lebo veľmi dobre viete, že tam je v podstate len prijímateľ pri pokynov, šéfuje tam tomu celému Fico, alebo dobre, aj vaša strana. Sulík. A vy nekonsolidujete, a Európska únia to skonštatovala rovnako, že vy nekonsolidujete a vy hlavne rozdávate. Žmýkate ľudí, tých, čo tvoria hodnoty, žmýkate, zvýšili ste im zdravotný odvod, zobrali ste im v druhom pilieri z odvodu,
a čo by si mohli šetriť pre svoju budúcnosť a mali by si šetriť, lebo toto nás čaká. Čo by si mohli šetriť alebo prerobiť Vy nekonsolidujete, to je ten problém. V druhom pilieri môžu ľudia pokojne aj prerobiť, ale hovorím, ja som pripravený na odbornú debatu, ja už aj vediem, pán Sulík, ale pokojne môžete byť jej súčasťou. A stále sa vracate k tomu termínu volebná korupcia, mi vysvetlíte, že to ja pred voľbami som prijal nejaké opatrenie, veď som bol v opozícii. Áno, pred voľbami povedať ľuďom, ja vám to chcem vysvetliť. Ale teraz, až ho schválili, volebná korupcia vtedy, keď tesne pred voľbami vo vláde niečo príjmete, teraz, keď sme im to slúbili, tak sme im to dali. Nie, a chceli ste, aby som vám to vysvetlil, tak dovolte mi jedno veto vám to vysvetliť. Ďakujem pekne. Volebná korupcia je, keď pred voľbami poviete ľuďom, ľudia, voľte ma a keď ma zvolíte, ja vám dám 600 eur darček. Presne ako spieval Matovič. Poďte voliť a dostanete 500 eur. No, dobre, ale oni dali 300 eur a vy kritizujete, že za 300 eur je málo, lebo mali dať 600. To je volebná korupcia. My sme len dodržali svoj sľub. Na rozdiel od vás my situáciu dôchodcov vnímame veľmi zlé. Vy ste ju ich ignorovali v predchádzajúcom volebnom období, už som povedal. 2 roky po sebe ste na nich kašľali. Dôchodcovia, 500 tisíc z nich, teda takmer polovica starobných dôchodcov žije pod hranicou chudoby. Ale rovno hovorím, treba pomáhať aj ďalším skupinám ľudí, pretože rovnako zle sú na tom jednoosobové domácnosti, rodiny samozrejme a podobne. Len za 3 mesiace, respektíve za 100 dní sa nedá stihnúť všetko. Všetko máme napísané v programovom vyhlásení vlády. Príspevok na bývanie a podobne. Poďme ďalej, pán Sulík, vy ste teraz sa ešte zastavme pri tých krokoch, ktoré urobila súčasná vláda. Vy ste to kritizovali, že áno, my sme s tým boli nespokojní, tak sme odišli z vlády Igora Matoviča, ale faktom potom je, že potom to aj v parlamente išlo viac menej samospádom. Vieme, ako to dopadlo. Hegerová vláda, nakoniec úradnícka vláda. Pamätám si na posledné rokovania parlamentu, kde sa na schôdzu bolo predložených, že 200 bodov. Poslanci ani netušili, čo ako sa to rôzne predradzovalo. Takže tu sa potom teraz poďme baviť o tom, že na jednej strane kritizujete súčasnú koalíciu, ale na strane druhej prišla pomerne s razantným tempom. Áno, týka sa to aj zrušenia UŠP a tak ďalej, ale aj vznik nového ministerstva, aj 13. dôchodok a tak ďalej. Takže ako to potom hodnotíte vy, teda, že na jednej strane je to tempo a... No, hodnotím to tak, že Robert Fico slúbil upokojenie spoločnosti, kľud pre spoločnosť, aj Peter Pellegrini, to stranický šéf pána Tomáša, slúbili, že tú spoločnosť treba upokojiť. Výsledok je, že po 100 dňoch ich vlády je v uliciach 60 tisíc ľudí. No to je aké upokojenie, keď sa na toto pýtate. A to, že robia razantné zmeny, však to je v poriadku, ale v rozpore s rokovacím poriadkom, v rozpore s pravidlami pre skrátené legislatívne konanie, predkladať silou mocou, pretláčať z večera do rána trestný zákon, však o tom nikdy nebola reč, o tom, že sa bude rušiť špeciálna prokurátor. Robert Fico to pred voľbami poprel, že by také niečo bolo. A teraz sa to robí. No tak to je aké oklamanie voličov? Toto sa nesmie robiť. Ale keď mám slovo, dovolte mi ešte, lebo aj od tých 100 prešlapov sme sa chceli baviť. A teraz, pán Tomáš, musím vás teraz... Dobre, máte teraz každý vlastnú knižku. Dobre, počúvajte. Tak ja mám 100 prešlapom knižku. A vy máte 140. Brožúrku. Ak dovolíte, budem počúvať to, čo vy máte viac strán. Ja mám možno, že viac bodov. Tak tu sme spísali 100 prešlapov tejto vlády. Každý si môže, nebudem ich tu ani menovať, ani čítať. Mali sme k tomu samostatnú tlačovú besedu. Predstavte si, pán Tomáš, vaše ministerstvo sa tam nevyskytuje. To normálne berte pochvidiť. Hovorím vám, dobre, no, vidíte, počúvajte. No, to dobre skončí. No tak vidíte, zlý začiatok, dobrý koniec. Toto sú, pán Tomáš, toto sú máte slovo. Technické prešlapy. Technické prešlapy. Viete, ja vás nevidím za to, ako vedete ministerstvo, ale som, keď už sme sa tu dnes stretli a vedel som, že sa budeme baviť aj o tých odvodoch a že sa tu budete chváliť tým vašim dôchodkom. Chcem toto všetkým súdnym ľuďom, som to si povedal, že to využijem ako príležitosť ukázať. Nás čaká dôchodková katastrofa. A vy, ukazuje, o tom bola táto reakcia. Vy to podporujete, pán Tomáš. Pán Tomáš, posledné slova máme. My tu máme oheň, a my hovoríme, že keď ho neuhasíme teraz, tak zhorí celý dom. A vy čo robíte? Vy prikladáte polienka. Toto robíte. Miešate hrušky s jablkami. Ukazujete demografický vývoj. Ani druhý pilier nevyrieši demografický vývoj. Ale budem sa s vami o tom baviť. Aj o tom, čo chcete. A keďže už nebudem zlý na záver, keďže hovoríte, že ma nespomínate v tej svojej brožúrke. Nenájdete sa tam, nie. Vy ste majster brožúrok, pán Sulík. Tromfol vás, Danko. Ale keďže tam ja nesom, takže už len teda ukončím. Zaželajte niečo pekné divákom. Tak aj ja. Rozlúčim sa takto pozitívne. Dali vám čas do 57, či končíme? Nie, končíme. Dobrý postrek. Dobre, a na konci aj takto humorne. Jedna brožúrka, druhá brožúrka, humor na záver. Ďakujem pekne, pani, že ste boli hostiami relácie Téma. Aj my ďakujeme pekne. Ďakujem pekne za pozvanie. Ďakujem, rado sa stalo. Teším sa na vás aj na budúci, týždeň v obvyklých časoch, v pracovných dňoch o 12.30. Majte ešte pekný deň a aj pekný víkend.